Zdravím vás a v tomto videu by som sa chcel podeliť o posolstvo Ježiša Krista. Na začiatok by som sa chcel najskôr pomodliť za všetkých, ktorí sledujú toto video. Pane, modlím sa, aby zažiarilo svetlo nádeje každému, kto hľadá zmysel v tomto porušenom svete, aby každý poznal, že ty si náš stvoriteľ a vykupiteľ. Amen. Posolstvo Ježiša Krista, tzv. Evangelium, je pekne zhrnuté v tomto texte. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Kto verí v neho, nie je odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. Súd je v tom, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia milovali väčšmi tmu než svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto robí zlé, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli na javo. Kto však koná pravdu, ide na svetlo, aby sa ukázalo, že jeho skutky sú vykonané v Bohu. Po prečítaní tohto textu si môžem povedať, OK, čo ja s tým, ale tento text, alebo vôbec pochopenie celého evanjelia nám môže dať odpoveď na niektoré otázky. Na niektoré otázky, ktoré si snáď kladie každý. Ako napríklad, kto som, odkiaľ pochádzam, prečo som tu, kam idem, prečo je na svete zlo a neporiadok a aké je riešenie toho všetkého. Odpoveď na jednu otázku asi vieme. To je otázka smrti. Vyjadril to Benjamin Franklin. Na tomto svete nie je nič istého, len smrť a platenie daní. Za druhé, myslím si, že nie je úplne pre všetkých platné, hlavne pre tých horných 10 tisíc, ale určite každý vieme, že raz zomrieme. Teda aspoň dúfam, že si to všetci uvedomujeme. Sú však nejaké možnosti po smrti. Sú len tri možnosti. Buď sa smrťou všetko končí, máme nesmrteľnú dušu, alebo máme smrteľnú dušu a potom je vzkriesenie. Prvý prípad, že smrťou sa všetko končí, tak tunak, neviem, to ani by som sa nevyjadrioval, lebo tým pádom to nemá ani nič zmysel, keď vlastne raz zomrieme a všetko naše úsilie vyjde prakticky na zmar. Druhá možnosť je to, že máme nesmrteľnú dušu, a táto je snáď, hádam, v dnešnej dobe najpopulárnejšia. Je to, myslím, že tzv. Reinkarnácia a vlastne nejaký kolobeh, že zomierame a potom sa naša duša reinkarnuje do iného, do inej bytosti, do iného človeka, alebo niekto dokonca to má až tak, že ideme od kamenia cez rastlinu po zvieratá a až po človeka, až po Boha. A táto myšlienka, po tejto myšlienke sa neskôr ešte vrátime. A tretia možnosť je, že máme smrteľnú dušu a potom je vzkriesenie. Toto je teda biblický výklad toho, že raz umrieme a potom bude vzkriesenie niekoho pre večnú smrť a niekoho pre večný život. Je asi jasné, že budem tu zastávať biblický názor, ale budem ho porovnávať aj s inými myšlienkami, ktoré sú veľmi populárne a ktoré práve že naražajú na to, čo hovorí Biblia. A predtým, ako by som povedal, budem niečo o nej, budem s nej nejaké texty vyťahovať, tak by som chcel o nej niečo povedať. Biblia vlastne znamená knihy. Je zostavená zo 66 kníh, 39 kníh starého zákona a 27 kníh nového zákona alebo novej zmluvy. Bola napísaná v priebehu 1600 rokov a pôvodné texty sú v troch rôznych jazykoch. Knihu písalo približne 40 rôznych autorov, ale rozprávajú jeden príbeh. A dajme si taký príklad, že keby dáme dokopy knihy Jozefa Flavia, Markusa Aurelia, Origenesa, Danteho Alighieriho, Tomáša Akvinského, Žila Verna a Karla Maja, že či by aspoň trošku sa nejak zhodli. Avšak na knihách Biblie vidíme, že všetky rozprávajú
jeden príbeh. A dokonca to boli rybári, pastieri, králi, vládni činitelia, farmári, kazatelia, štátnici a lekári, ktorí písali tieto knihy. 2. Petrova 1.21 hovorí, veď proroctvo nikdy nepovstalo z vôle človeka, ale ľudia poslaní Bohom hovorili vznuknutia Ducha Svätého. A chcem niečo hovoriť a zastávať nejaký názor, tak by bolo možno dobré aj povedať, že či je to pravdivé. Ale otázka je to, že čo je pravda. Za mňa a na Wikipediách som našiel, že pravda je popis skutočnosti a reality. A môže byť iba jedna. Nemôžem povedať, že toto je niečo a pritom druhý pohľad a povedať, že to je to isté, alebo povedať tak, že áno, každý má pravdu, alebo niečo také, že je to tak. Za mňa môže byť iba jedna nejaká univerzálna. Ešte by som povedal, že není moc populárna, alebo nemôže byť ani populárna. A by som povedal, že ešte aj krutá. Ako však môžem povedať, že Biblia má pravdu. Biblia sa opiera o jednu vec, ktorá je tak nespochybniteľná, že proste neviem, ako by som to mohol spochybniť. To je história, dejiny, predpovedanie budúcnosti a proroctva. Len na Ježiša Krista sa vzťahuje niekoľko proroctiev. Tu napríklad máme 45 najznámejších a najdôležitejších proroctiev. A kniha Daniela hovorí o predpovedaní budúcnosti, o nastolení nových kráľovstiev, čo Daniel žil v dobe Babylonu, to je pred nejakými 2500 až 3000 rokmi a predpovedá budúcnosť alebo aj dokonca až do súčasnosti. No a máme v Biblii aj jedno proroctvo, ktoré sa ešte nenaplnilo a v ktorom každý kresťan musí veriť a to je druhý príchod Ježiša Krista. A čo Ježiš Kristus hovorí o pravde? Ja som cesta, pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi, ak nejde cez mňa. Tedy povedal Ježiš Židom, ktorí v Neho uverili. Ak vy zostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Vráťme sa na začiatok, na vznik sveta. A sú dve teórie, ako vznikol svet. Prvá je stvorenie. To je ten biblický pohľad. A prvá kniha, prvá kapitola, prvý verš hovorí Elohim tvorí nebesia a zem. Alebo my to skôr poznáme pod na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Na konci tejto kapitoly sa píše Boh videl, že všetko, čo utvoril, bolo veľmi dobré. Bol večer a bolo ráno, šiestý deň. Takže v tomto verši sa vyjadruje, že všetko bolo veľmi dobré, že zem bola stvorená bez vady a že zem bola stvorená za 6 dní. Druhá teória vzniku sveta je veľký tresk. Veľký tresk je hypotetický, ale široko príjmaný výbuch, výbušná udalosť, ktorým zo superhustého a superhrúceho stavu vznikol vesmír tak, ako ho dnes poznáme. A vlastne na počiatku podľa veľkého tresku, podľa tejto teórie nebolo nič a z toho vzniklo všetko. No, pred vznikom sveta, či už to bol veľký tresk alebo stvorenie, tak čo bolo predtým, to sa nepohnú ani evolucionisti, ani kreacionisti, čiže ani tí, čo zastavujú evolúciu, ani tí, čo zastavujú stvorenie, sa nepohnú. Avšak je tu veľký rozdiel toho, že evolucionisti dávajú tam nič a my tam dávame Boha prakticky všetko.
Ešte by som zostal pri tejto teórii a ešte sa vyjadril k evolúcii. Evolúcia podľa Wikipédii je vývoj ako proces postupného rozdeľovania druhov na viacero nových druhov v čase a priestore. Je spojená aj s rastom komplexity jedincov, teda postupným zdokonaľovaním živej hmoty a foriem života medzi jednotlivými generáciami smerujúci od jednoduchých organizmov k stále zložitejším. Môžeme to vidieť na zvieratách, ale samozrejme aj na ľuďoch a dokonca, že sa z tých zvierat, opice dokonca, že sme sa vyvinuli ako človek. Avšak táto teória je proste absolútne proti Biblii o tom, proti tomu, ako bol stvorený človek. Stvorenie človeka podľa Biblie hovorí. A prvú zmienku máme v Genesis 1. kapitole 26 až 29. verš, ale použijem skorej 2. kapitolu 7. verš. A Hospodín Boh utvoril Adama, človeka, vezmúc prach zo zeme a vdýchnul do jeho nozdier dých života. A človek sa stal živou dušou. Tak bol človek stvorený. A Kazateľ 12. kapitola 7. verš hovorí: A tak sa navráti prach do zeme, ako bol, a duch sa navráti k Bohu, ktorý ho dal. A toto by som chcel ešte lepšie ukázať, pretože to je veľmi dôležité. Tak si sem máme tento text. A máme tu prach zo zeme a dých života. Nie že Boha alebo čo. Ale a spojením týchto dvoch aspektov vzniká človek. Človek sa stáva živou dušou. To je dôležité toto poznať, že človek sa stáva živou dušou. Nemá dušu, ale on je živá duša. Keď človek uviera, tak sa vracia prach do zeme, ako bol, a duch sa vracia k Bohu, ktorý ho dal. Keď sa vlastne tvorí nový človek alebo nový jedinec, keď Boh chce vytvoriť ako keby nového človeka, tak zobere prach, ale to už je proste iný prach zo zeme a dých života dáva do ňoho. A tak sa stane nový, ale to už je iný človek. Čiže chcem podotknúť na to, že každý sme originál. A myšlienka reinkarnácie a toho, že naša duša putuje po vesmíre a raz je tam, potom tam a v priebehu histórie zažívame, že sme proste raz boli taký človek, potom taký človek, tak toto je absolútne protibiblické, proti tomu, čo hovorí Boh. Poďme ďalej do raja, čo bol pôvodný plán, že budeme žiť večne a v radosti. A Hospodín Boh vysadil záhradu, čiže raj v Edene, od východu a tam postavil človeka, ktorého otvoril. A Hospodín Boh dal, aby vyrástol zo zeme všelijaký strom žiadúci na pohľad a ovocím dobrým na jedenie. A strom života, prostred raja, ako aj strom vedenia dobrého i zlého. Vyznačil som tu ten text, ktorý hovorí o strome vedenia dobrého a zlého. Že Boh vlastne vytvoril aj takúto vec, aj dobré, aj zlé. Je to veľmi dôležité aj toto vedieť, lebo to ukazuje na to, že Boh nám dáva možnosť, dáva nám slobodu, aby sme sa rozhodli, či ideme, či budeme poslúchať, alebo budeme robiť to dobré, alebo vlastne sa vybereme tou cestou toho zlého. Neurobil to tak, že by nám to tam nastražil a čakal, kedy sa potkneme. A on nás predtým varoval, čo sa stane. A Hospodín Boh prikázal človekovi a riekol: z ktoréhokoľvek stromu rajského budeš slobodne jesť, ale zo stromu vedenia dobrého a zlého nebudeš jesť, lebo toho dňa, ktorého by si jedol z neho, istotne zomrieš. Lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi, v našom Pánovi. A pred stvorením človeka, keby sme sa pozreli do Biblie, tak ešte
boli stvorené nebesia a bol ešte predtým stvorený aj tento had a Satan, ktorý sa tou cestou toho zlého už vybral. A potom prišiel pokúšať aj nás. A had bol najchytrejší zo všetkých zvierat polných, ktoré učinil Hospodin Boh a povedal žene, či naozaj riekol Boh, nebudete jesť z niektorého stromu rajského? Na to povedala žena hadovi, z ovocia rajských stromov jeme, ale o ovoci stromu, ktorý je prostred raja, riekol Boh, nebudete jesť z neho, ani sa ho nedotknete, aby ste nezomrali. A had povedal žene, istotne nezomriete, ale Boh vie, že toho dňa, ktorého by ste jedli z neho, otvoria sa vaše oči a budete ako bohovia, ktorí vedia, čo je dobré i zlé. Tu navidíme základné tri princípy satanského učenia, ktorý učí o nesmrteľnosti, o tom, že nezomrieme, o tom, že sme ako bohovia, alebo respektíve sme bohovia, a o tom, že vieme, čo je dobré a zlé. Trošku by som parafrázoval, povedal by som, že určujeme si, čo je dobré a zlé. Môžeme to vidieť aj na tej múdrosti, že 100 ľudí 100 chutí. A čo je pre niekoho dobré, tak to pre druhého už môže byť naopak úplne zlé. A tomto tak vidíme vo svete. Aký je chaos a ako pre niekoho je smrť to najhoršie, čo môže byť a pre niekoho je to dokonca hrdinský čin. Princíp satanského učenia nie je len nejaká odchýlka alebo niečo. Je to absolútne negovanie Božieho slova. A ešte aj spochybnenie, či naozaj. Boh hovorí, istotne zomriete, a on hovorí, istotne nezomriete. Čo je to však ten hriech? Princíp hriechu je povýšenie ľudského myslenia nad Božie. Je to takzvaná zmena zmýšľania, pýcha. A opak toho je tiež zmena zmýšľania, keďže už teraz v tom stave sme, a v tom jedinečnom hriechu, a opak toho je zasa pokora, pokánie. Sú tri zdroje pokušenia k hriechu. Prvý je žiadosť očí, druhý je žiadosť tela a tretí je chlubná pýcha života. Všetko zvládnem sám. Toto môžeme vidieť na príbehu, keď Satan išiel pokúšať Ježiša na púšti. A konkrétne formy je 10 Božích prikázaní. A tam môžeme vidieť, že nezabiješ, nezosmilníš, nepokradneš, alebo nebudeš klamať. A kto z nás to vtedy neprekročil tieto zákony? A tak môžeme povedať pravdivo, že všetci sme zhrešili. Alebo kto z nás nemal nejakú modlu? Môžeme si povedať, že tie časy sú dávno za nami, kedy ľudia uctievali nejakých božikov, nejaké modly. Ale k tým modliam, k tým falošným bohom sa modlili práve pre tie veci, ktoré sú dneska absolútne aktuálne. To sú peniaze, sláva a krása. Na tomto si prakticky každý zakladáme, keďže sme hriešni a nedávame tú istotu alebo to naše odovzdanie jedine Bohu, ale zakladáme si na týchto veciach. Keď tieto všetky tri veci spojíme, tak to môže vyzerať aj takto. Možno niekto poznáte tohto človeka. Tituluje sa ako kráľ Instagramu. A všade sa ukazuje s veľkým haremom žien a peniazami a tiež zbraňmi. A ja si ho pripodobňujem dosť k kráľovi Šalamúnovi, ktorý žil tiež tak, by som povedal, ešte 10-krát tak lepšie ako tento. Lebo mal 1000 žien, množstvo, 1000 koní, veľa peňazí a veľa, veľa zbraní. Avšak u koncu života prišiel k takýmto myšlienkám. Márnosť márnosti, všetko je márnosť. Aký zisk zostane človeku pri všetkej jeho námahe, ktorou sa namáha pod slnkom? No keď som sa pozeral na celú moju činnosť, ktorú vykonali moje ruky, a na námahu, ktorú som na ňu vynaložil, a hla,
Všetko bola márnosť a honba za vetrom. Niet trvalého zisku pod slnkom. A keďže tu máme prestúpenie zákona, čiže hriech, tak tu musí byť aj súd. Lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. Lebo všetci zrešili a nemajú Božiu slávu. Ospravedlnení sú zadarmo jeho milosťou, vykúpením Ježišovi Kristovi. Pri myšlienke súdu chcem spomenúť aj karmu, ktorá sa tak povediac zhoduje aj s biblickým učením oko za oko, zub za zub. Ale považujeme ju za veľmi mylnú a proste a nebiblickú, lebo keď som sa pýtal kolegu, ktorý na toto verí, a keď som sa pýtal, tak kde to všetko začalo, tá karma, ako sa to, alebo aký to má výsledok, aké tam je riešenie, kde to všetko skončí, tak neviem, či som ho nepochopil, alebo proste mi to nedáva zmysel, že niečo takéto existuje. A kultúry, ktoré tým žijú, tam, kde sú tie kasty, kde sa človek narodí do zlej kasty a proste si povie, že no, tak ja som v minulom živote niečo zlé musel urobiť a teraz to musím otrpieť, tak to je pre mňa veľmi mylné a nevidím v tom žiadny význam, lebo je to založené na nejakých skutkoch, že si zaslúžime niečo lepšie vlastným úsilím. A odsúdenie, ktoré na nás malo prísť, prišlo na Ježiša Krista na kríži. Opovrhnutý a opustený ľuďmi, muž bolesti, ktorý pozná utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár, opovrhnutý, a my sme si ho nevážili. Naozaj, on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše nepravosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočil na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Všetci sme blúdili ako ovce. Každý išiel svojou cestou, ale Hospodin na neho uvalil nepravosti na všetkých. Bol trápený a on sa nechal ponižovať. Neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. Neotvoril ústa ako ovca, ktorá onemie pred strihačom. Takže Božia milosť je v tom, že nám odpustil hriechy. Tým, že sme padli, aj to, že nás stvoril do pôvodne, do raja, tak aj po páde sa nás snaží zachrániť a chce nám dať večný život. A vyjadruje to aj text z Efežanom 2. kapitoly 4. až 5. verš. Ale Boh, bohatý na milosrdenstvo zo svojej veľkej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme boli pre svoje priestupky mŕtvi, oživil nás s Kristom. Milosťou ste spasení. Pretože sa zľutujem nad ich nepravosťami a na ich hriechy si viac nespomeniem. Je však zákon ešte stále platný? Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Amen, hovorím vám. Pokiaľ sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani najmenšie písmenko, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nestane. Kto by teda zrušil čo len jedno z tých najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, bude označený za najmenšieho v nebeskom kráľovstve. Kto ich však bude zachovávať a učiť, bude označený za veľkého v nebeskom kráľovstve. Hovorím vám, že nikdy nevojdete do nebeského kráľovstva, ak vaša spravodlivosť nebude oveľa väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizeov. Mysli Božích prikázaní môžeme v celistvosti vidieť v 2. kapitole, a v 2. Mojžišovej, 20. kapitole, 1. až 17. verš a v 5. Mojžišovej, 5. kapitole, a 6. až 20. prvý verš. Zajímavé, že pri 4. prikázaní je tam obmena, kde sa vyjadruje, že Boh je náš stvoriteľ a zároveň aj vykupiteľ. Prvé bolo napísané v tej 2. Mojžišovej predtým, ako nás vyviedol z Egypta a ten Izrael, a druhé, keď už vlastne dosiahli tú zasúbenú zem, že nás vykúpil. Avšak 10 Božích prikázaní sa dá zhrnúť do dvoch. Učiteľu, ktoré
ktoré prikázanie je veľké v zákone? A Ježiš mu riekol: milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. To je to veľké a prvé prikázanie. A druhé, tomu podobné, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach visí celý zákon i proroci. Tak teda môžeme robiť skutky alebo zachovávať zákon a zaslúžiť si tak večný život? Nie, vôbec nie, pretože je to princíp, na ktorom je založené každé milné náboženstvo. Že urobím nejaký že niečo urobím a tým si zaslúžim vlastne večný život. Avšak neexistuje žiadny zákon, ktorý by sme mohli spraviť, že by sme napríklad, ja neviem, boli by sme úplne eko a zachránili by sme tak našu planetu, alebo by sme žili, ja neviem, vegánskym životom a tým pádom by sme mali skvelé zdravie, alebo by sme proste na nikoho nenadávali, nikomu nič zle nespravili, alebo sa na ňo ani zle nepozerali. Avšak to nám proste nedá večný život. Môžeme byť spasení alebo získať večný život jedine skrze jeho milosť. Nie každý, kto mi hovorí: Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň: Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v Tvojom mene démonov? Nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov? Vtedy im vyhlásim: nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. A tak čo teda robiť podľa toho evanjelia nakoniec? Či skutky, či milosť, alebo čo vlastne? Jedine, čo máme robiť, je: čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Možno príde otázka, že čo vlastne tí ľudia, čo nikdy nepočuli o kresťanstve, či už sú proste niekde mimo, napríklad v iných cirkvách alebo v iných náboženstvách, alebo až niekde takto, ak títo chlapíci niekde v pralese. Avšak Boh hovorí, že všetci sme stvorení tým istým jedným Bohom a tak ako všetci musíme rovnako cítiť a proste každý má v to srdce jedno a to isté, že všetci poznáme tú pravdu a každý, keď bude počúvať hlas svojho srdca, tak možno, že toho Boha nepozná teoreticky, ale bude ho poznať a Boh sa mu bude prihovárať skrze Ducha Svätého. Predtým, než som uveril evanjeliu, tak som žil takto. Tenkrát bylo veselo a dosláno se brečelo. Kdo nás znal, ten se smál, prstem si klepal na čelo. Život běžel po svátku a všechno bylo v pořádku. Holky se nebály a já je kousal do zadku. To čert na koze jel a táta režnou popíjel. To čert na koze jel, vejky pěstí zabíjel. To čert na koze jel, my hodili jsme mamuti, to čert na koze jel. A já byl ještě při chudí. Jo, tenkrát slovo platilo a zahaní se mlátilo. Do hlavy kamenem, no špatně se nám nežilo. My pro samou legraci jsme neměli čas na práci. A pro ty hned zvaný tu stály mosty padací. To čert na koze jel a táta režou popíjel. To čert na koze jel, vejky pěstí zabíjel. To čert na koze jel, vyhodili jsme mamuti. To čert na koze jel a já byl ještě při chutí. Po štúdiu Biblie, hlavne knihy Zjavenia a knihy Daniela, som sa rozhodol ísť touto cestou. Opustil som trávu, alkohol, dal sa pokrstiť a ak by to niekoho zajímalo, tak
celé moje svedectvo nájdete už len na Ulož to. Volá sa Svedectvo, piliere moci v zátvorke Pavol Chyla. Ešte by som chcel povedať príbeh a z čas, keď som organizoval zber hrozna vo Francúzsku. A príbeh by som nazval, ako vás neviestky a celníci predchádzajú do Božieho kráľovstva. Je to príbeh o jednom mojom známom, ktorého by som charakterizoval tak, že má rád svojho syna, ženy, chlast a polovačky. A už keď sme vlastne vychádzali zo Žiliny, ako sme sa chystali do toho Francúzska na ten zber hrozná, tak niekde v Púchove, alebo kde sme ho museli presadiť, lebo tam otravoval ľudí, bol napitý a potom už vlastne aj v Trenčine zaspal, aký bol opitý. A zber hrozna sa vykonával tak, že sa to hrozno strihalo, zbieralo sa do kýblov a tie kýble sa vysypali do väčších krabíc, čo mali zhruba 50 kg a on keďže je taký väčší, silnejší, tak jeho sme dali, že on bude tie krabice dole znášať, potom nakladať na auto a potom sa odvezú. Hej. A aby to bolo rýchlejšie, tak sa napríklad aj pomáhalo brať tie kýble ľuďom, čo strihali a vysypať ich do tých krabíc. No. A raz mu jedno devča kričí, že je taká dvojica, čo strihala oproti sebe, že už máme plné. A on že, a ja, od útorka. Takýto je to zhruba človek. A druhá postava v tomto príbehu je zase chalan, ktorého sme brali. A jak ja som ho nepoznal, lebo som tam bral aj ľudí, ktorí vlastne som našiel buď na internete, alebo proste sa prihlásil na inzerát. A tento chalan vlastne došiel na 10-12 hodinovú cestu v vlakovkách. Tak si hovorím, že fúha, OK, ja neviem, možno asi chce cestovať slušne alebo čo, ale potom aj do toho sadu išiel zbierať to hrozno v lakovkách, tak to som si vravil, že no, tak tu už asi niečo bude. A vravil som ľuďom, že dopredu, že čo asi si zobrať a tak, a tento chalan, tak ten si nezobral spacák. Nezobral spacák a v tej dobe pri zbere hrozna tam už je celkom zima. No. A pointa toho celého je, že ten môj známy, ten čo pije a má rád tak ženy, tak ten mu vlastne ten spacák dal. Mňa takoto vec, ako už pokrsteného kresťana, ktorý si má rád Boha, čo ja viem, a chce robiť, chce konať dobro a byť dobrý k ľuďom a milovať svojho blížneho, tak mňa to ani nenapadlo. A myslím, že aj keby ma to nenapadlo, tak to nespravím. Takže pointa tohto tiež bola to, že ako človek, ktorý možno nepozná to Ježiša Krista, ako vie počúvať ten hlas svojho srdca. A potom sme ešte išli do Paríža a my sme sa všetci hnali, že poďme pozrieť rýchlo Eiffelovku a Louvre a čo ja viem, čo ešte. A tento zrovna, ten môj známy, tak ten sa tam samozrejme opil v najbližšej krčme, skočil do Seiny, vyplával, zaplával si a to mal najväčší zážitok z celého Paríža, neriešil. A bol trošku hladný, tak si išiel kúpiť pizzu, ale pred tou pizzerkou a boli dvaja bezdomovci, no. Tak on keď ich videl, že proste chudáci nemajú čest, tak on im tú svoju pizzu dal. Takže na takýchto príbehoch, keď vidíme, že ľudia možno vyzerajú skazení, zničení, že proste akí sú úplne nemorálni, tak koľkokrát majú oveľa viacej v tom srdci ako ľudia, ktorí sa tvária, že, alebo sa pokladajú za tých dobrých. Je to samozrejme aj o tom, že možno aj nie teoreticky, aby sme poznali toho Ježiša Krista, ale aj tak som vám to chcel takto zdeliť, toto posolstvo, toto evanjelium. A dotkol som sa určite viacerých tém, ktoré sami osobne stoja za dlhší rozhovor. Tak ak chcete, kľudne mi môžete napísať,
buď na Facebooku, Instagram, alebo nejako sa so mnou spojite, či už cez YouTube, alebo cez čo. A môžeme o tom debatiť. A teším sa na vás v druhej časti tohto evanjelia, to bude identifikácia Antikrista. Ďakujem vám za zhľadnutie a prajem vám Božie požehnanie.